Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu, sláva veky Bohu. Sláva na veky Bohu. Milí naši diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 65. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. Našim dnešným hosťom je už síce dobre známy otec Ľuboš Savčak, avšak dnešný podcast bude na tému, a preto vôbec nevadí, že otec Ľuboš už bol u nás viackrát, pretože budeme hovoriť na v podstate celkom inú tému ako doposiaľ, a to, o čom, alebo čo je to pravoslavie. Takže otec Ľuboš, keď môžeš, tak ťa chcem poprosiť o takú prvú odpoveď na základné asi otázky, a to, čo znamená slovo pravoslavie a kedy vznikla pravoslavná cirkev. Nech sa páči. Takže dobre sa čujeme? Áno. Pravoslavie je, čo ja znám, tak ak ideme teraz iba čisto jazykovú stránku riešiti, tak je to, tak to poviem, možno ne úplne presne, je to taká práva oslava Boha. Je to vlastne z grčiny ortodoxia, slovo ortodoxia prekladí, aké je to správne oslavovanie Boha. Samozrejme, pri oslavu sa rozumieť ako oslavovanie dačoho alebo uctievanie si Boha, tam je vlastne zahrnuté veľké množstvo vecí, ktoré sa toho týka. Čiže to, vlastne je to spôsob života. Nás jeden taký učiteľ učil na škole, že pravoslavie nie je náboženstvo, pravoslavie to je spôsob života, to je proste život. A kvôli vznikla pravoslavná víra, tak vlastne tá víra, alebo to pravoslavie, ide v podstate, keď sa nemôžu, a možno tak povistý, už od tých čas Isusa Krista, kvôli Kristus učil správne i učeníkov svojich apoštolov a doniskaj si toto učenia, ktoré máme od Krista, od apoštolov, potom následne od svätých otcov, ktoré napríklad boli na všeobecných snemoch a formulovali rôzne pravdy, víry, tak my doniskaj si uchovávame bez zmeny. Nesmenené, neopravované, proste doniskaj si zachováme toto čistotu toho učenia. Tak by asi tak na začiatok môže povedať také skratkosti, no ako keď to je postačujúce. Otec Nikolaj, existuje nejaký taký konkrétny bod, ktorý sa možno nachádzal v Svetom písme, alebo ktorému učí naša pravoslavná cirkev, že je tou udalosťou, kedy pravoslavná cirkev bola založená? Máme možno nejakú udalosť, nejaký datum, alebo tak? To je zaujímavá otázka. V rámci učenia našej pravoslavnej cirkvi sa vyhýbame, by som povedal, nejakým takým fixným dátumom a nejakým momentom. Možno dobrý príklad je práve otázka napríklad premenenia darov na liturgii, kedy vidíme, že v histórii bolo množstvo všelijakých úvah o tom, kedy presne, v ktorej sekunde, pri ktorých slovách to vzniká a tak ďalej, teda respektíve k tomu dochádza. Hej, to hľadanie napríklad vidíme aj na rôznych veciach, napríklad ako všelijaké zvonenia počas rôznych bodov liturgie a tak ďalej, alebo proste alebo takto. No, vieme, že k tomu dochádza počas celej liturgie. No a čo sa týka vzniku pravoslavia ako takého, ťažko to ohraničiť nejakým jedným bodom. Cirkev alebo vznik cirkvi sú k tomu nejaké také možno dve základné momenty, a to je Kristova smrť na kríži a potom dá sa povedať Sveta Päťdesiatnica. Hej, to sú také dve akoby také hlavné alebo z takých základných udalostí vzniku povedzme novozákonnej cirkvi, ktoré nazývame pravoslavie. Ale netreba zabúdať, to som tým chcel celým povedať, aj na obdobie, ktoré bolo starozákonné, pretože ono predchádzalo tomuto obdobiu. A nie je to nejaké nekanonické alebo neviem, nejaké obdobie, ktoré sa nás už netýka.
ale je to obdobie, ktoré tomu celému predchádzalo a sme nejako tak kontinuálne nabehli na tú vlnu novozákonného novozákonnej cirkvi alebo pravoslavia. Mm-hmm. Čiže takto asi. Ak sme teda tu načrtli už históriu a to, čo bolo vlastne pred tými udalosťami ukrižovania a zneskresenia svätej päťdesiatnice, otec Ľuboš, v čo vtedy ľudia verili, čo vyznávali? Povedzme, že teraz robíme, že sme pravoslavní, patríme do pravoslavnej cirkvi. Čo vtedy, v čo verili? Verili v Boha, áno, ale pod čo, ako keby boli zastrešení, alebo... Čiže úplne správne chápu otázku. Ja len tak, ako vám môžem doplniť, alebo odpoviem na to tak, čo mám si, že sa prosíte. Ľudia, v to dýkaj si musíme predstaviť, alebo tak trošku, aký by sa vžetí do myslenia tých ľudí. V starom zákone bolo úspech vôbec to, že ľudia verili v jednoho Boha. Tam bolo mnoho božstvo rozšerené, mali tendenciu si robiť jaký by veriť viacero bohov a už len to, že proroci a celý vlastne starý zákon, alebo to proroci nás, alebo teda ich učili, alebo snažili sa veľmi k tomu, že hovorili o víri jednoho boha, o existencii jedného boha, tak už to bolo vlastne veľký úspech. To bola tá vlastne aj pre nich taká zatiaľ postačujúca miera, že vidia toho jednoho Boha. Avšak, samozrejme, napríklad, keď bym tady trošku odbočil, v hebrejský, v hebrejský Biblii máme na začiatku slova o stvorení sveta, kde Boh je v množnom čísli, Elohim. A už to vlastne, už tolik, aj to, tam sa dá to vložiť, že je tam taká akýba upomienka o tým, že Boh je trojica, ale ešte to nemohli, to by ešte ľudia nestravili to dýkaj. Lebo keď povedali, že to je Boh trojica, zase by to bolo také mnoho božstvo pre nich. Pre nich by bol úspech, že perše naučili sa veriť v jednoho Boha. A tam mali obrovský problém. Môžeš ich k tomu viu v podstate, ako nanali sa vzdiali na horu Sinaj na tých 40 dní, hneď už si robili svojich týchto svojich tam také teliatko, čiže už si robili svojich bohov. Vlastne to bolo, ako pre nás to môže také teraz jasné, alebo pochopiteľné, pre nich to bolo dosť ťažké si uvedomiť, že, alebo prijať to, že Boh je iba jeden. A potom až následne, jak prišiel Kristus na zemiu, nám zjavuje Otca. Hej, už vidíme, už nám sa zjavuje na rôznych miestach v jeho životi, Sviatá Trojica. Už posúvať to učenie ďalej. Naplňuje ho, zjavuje nám plnosť vlastne toho všetkoho, že a posúvať ďalej tú vieru v trojjediného Boha. Teda takto. No neviem, či je správne odpovedal, alebo tak ako dostačujúco. Áno. Myslela som vlastne to, že to pravoslavie vlastne robíme, že je správna práva oslava Boha. A to som vlastne tým myslela, že predtým, čo bola tá správna oslava Boha. Teda takto. Hej, tá už vlastne ten izraelský národ, ktorý bol vedený Bohom, prostredníctvom prorokov, zákona a tak ďalej, mal vyriti jedinoho Boha. Hej, už a rôzne má spôsobami sa to prejavalo samozrejme. Starozákonnými obeťami a tak ďalej. By som ešte mohol doplniť jednu vec. V starom zákone to bolo do veľkej miery a o tom sa zmiňuje napríklad aj apoštol Peter vo svojom prvom liste, to hľadanie vyvolenectva. A na to sú rôzne všelijaké aj výklady, ktoré mali, alebo ktoré, ako to chápali tí samotní Židia. No vyvolenectvo nie je nejaká predurčenosť. Vyvolenectvo to znamená, že človek, že Boh si vyvolil človeka, aby mu slúžil a človek, aby si vzal Boha ako za toho, ktorému slúži. A ten zmysel byť Božím synom, to bolo tým zmyslom v starozákonnej cirkvi. A v novozákonnej cirkvi je to presne to isté. Pretože my sme vyvolení k tomu, alebo povolaní k tomu, aby sme boli Božími synmi. A k tomu je pravda, že veľmi dôležité a podstatné, aby sme v nášho Boha verili správne. Takže len to som chcel, keď môžem.
Dobre, myslím, že už nechajme starý zákon a dáma Evu a všetky toto veci. Poďme na nový zákon a jasne povedzme, že cirkev sa zrodila v obeti Isusa Krista na kríži a začala svoju činnosť v deň zostúpenia Svätého Ducha. No a poďme teraz hovoriť ďalej o pravoslavnej cirkvi. A chcel by som sa opýtať, kto z vás cíti, že na to chce odpovedať, môžete sa toho chytiť. Čo je podľa vás na pravoslavi výnimočné alebo také Božie, také naozaj nie ľudské, ale od Boha? Áno, oče? Neviem, či otec Nikolaj, neviem, či môže, či bol chcel otec Nikolaj povistý. Práve ste to krásne povedali, oče, čo je nad tým výnimočné a Božie. A práve tu mám chcel trošku tak, aký by opriamiť pozornosť na jeden taký moment, ktorý je taký všedný, ale to je o tom, že taký krásny príklad je, keď Krista ukrižovali a s ním ukrižovali aj dvoch zločincov. Po pravý strane bol ako ten dobrý, hej, blahorazumný rozbojník, jak sa hovorí, ktorý sa išli pokajal, a ten po ľavej strane bol ten taký nedobrý, taký, ktorý sa nepokajal. A práve v tomto vlastne bym chcel poukázať na to, že tá výnimočnosť toho pravoslavie v tým, že prvý, kto bol v raji, to bol zločinec. Úplne nelogické. Úplne proste sa to vymýka nejaký našej ľudské logiky. Hej? Že spasený bol prvý, pravý ten prvý zločinec. A človek, ktorý napáchol toho strašný veľa. A to je to Božie. To je to pravý, nie to ľudské, ale to Božie. A čím je tá taká podstata? Slova toho zločinca poznáme. Spomeň si na mňa, Hospody, v tvojom kráľovstve. A o čo tam ide? Čo to hovorí? Pretože to hovorí o tom, že ja tam nebudu. Ten zločinec si dobre uvedomoval, že za svoj toto skutk, ktorý spáchal, vina v tom kráľovstve nebude. Vina tým kresti spoznal Krista, jak Mesiáša, a za to prosím, že aspoň si spomňať na mene, lebo ja tam nebudu. A tu práve sa akýby odhaľuje, alebo tu je v tom bode je sústredené to, že vidne, akýby uvedomuje si, že nie je dostojný byť v tom kráľovstve Božom. A v tomto momente sa vyjadruje i jeho pokánie, ale hlavne sa vyjadruje to, že si uvedomil svoj stav duchovný. A tu môžeme vlastne nad tým teraz môžeme ďalej rozvíjať, že pravoslavie nám pomáhať zistiť osoby reálny stav. Lebo Hristos, keďže je spasiteľ a prišiel nás spasiť, o slova zachrániť, tak spasiteľa, zachráncu potrebuje iba ten, kto hine. Ja keď sa cítim, že je v poriadku a je duchovne zdravý, ja toho spasiteľa nepotrebujú. Ja prečo si musím uvedomiť, že hynú, že nemôžu sám sa pohnúť a príti ku Bohu. Že mám problém s vášňami, s hrychom, ktorý mňa ovláda a ťahať dolo. A až to keď pre mňa bude spasiteľ spasiteľom, keď spoznám toto všetké veci, keď dojde tu do stavu toho plaví toho razbojníka na kresti, ktorý sa uvedomí, že Bože, ja nebudu tam, kde ty jes. A to aspoň si spomnieť. Vyjadru svoju pokoru, vyjadru svoje pokánie. A to vlastne sa žiadať od našej duše, že bola schopná prijať Boha. Boh nás príjme, ale my nie sme schopní prijať Boha bez týchto vecí. Bez toho si uvedomenia týchto základných reálnych skutočností našej duše. My žijeme v seba klami, žijeme v takej namyslenosti, možno pýcha a tak ďalej, rôzne vášne, ktoré možno si veľa rozumáme, že sme dobrá a tak ďalej, čo nám úplne zatemnuje rozum. Úplne nám zatemnuje toto pohľad alebo výhľad na tú správnu cestu. No a čo je vlastne tá správna cesta? Je to taký príklad, jem čo, že nepredstavte, že ste v listi zabudili a potrebujete domilu. Tak je jedna správna cesta domilu.
Ako náhle pôjdete na druhú stranu, na inú cestu, sa stratíte. Zapálite takýto bolot alebo do báži na bode, proste človek môže zahynúť. Ale tá správna cesta iba jedna je. A práve nám to pravoslavie, ja tak vnímam, že nám pomáhať i ty a správnou cestou. Pretože tých cest je môže byť veľa a je veľa. Ale povedzme si úprimne, správna cesta môže byť iba jedna. Na to nám to vlastne ukazuje. A práve to mi tá podstata, že pomiany mňa, spomeň si na ne, pomiluj mňa. To slovo i samotné preklad, pomiluj mňa, po slovensky zmiluj sa, neúplne samozrejme asi vysiluje tú takú bohatosť alebo bohatstvo toho slova pomiluj mňa. Tam je, že i pomiluj mňa, že sa i zmiluj, i pohláskaj, i príjmi mňa, i utež mňa. To je, tam je obrovské množstvo v podstate skrytých v tým slovi pomiluj mňa Bože, hej, samozrejme. A v podstate, keď si môžeš dokončiť, to je vlastne aj tá, že tá mierka, taká, podľa čo to pravoslavie posudzujeme, to je práve to, že si človek prešiel uvidieť svoj hriech, uvidieť svoju hriešnosť a ďalšiu mierku je pokora. Pretože príznak nepravoslavia je to, keď ja pozerám na takého z vysoka. Ja nie taký, jak ten druhý. Ja nie taký, jak oni tam vonka, čo tam kuriať, alebo čo tam smieňa a tak ďalej. To je už hneď príznak nepravoslavia. A pravý opak, to taký seba, reflexia, skutočná, reálna, videnia svojho stavu, to je mierka toho pravoslavia a skutočnosti, že jak ďalej môžu sa posúvať. A práve toto veci nám pomáhajú, aký by vyjti z toho stavu. Hej? Samozrejme, zase logicky, ak nevidžu svoju chorobu, ja sa nebudu liečiť. Ja prvšie musím vidieť svoju chorobu a svoju ubohosť, svoju, ako sa aj toto nešte, ničomnosť. Jednoducho, že bym ja mi dáš to s sobou robiť. To je úplne asi to, že logické. A to nám vlastne pomáhať vidieť to pravoslavie. To je tá podstata pravoslavie. Otázka potom ďalej vzniká taká, že jakým spôsobom to uvidieť, jakým spôsobom sa k tomu dostať. No to je zase na ďalej pokračovanie. Nechcú teraz to možno prebiehať. Uh-huh. Otec Ľuboš teda spomenul, že pravoslavie nám ukazuje cestu, tú správnu cestu k Bohu. Čo si pod tým predstaviť? Akým spôsobom alebo akými prostriedkami to cirkev robí? Ďakujem Bohu, naša cirkev má mnoho prostriedkov k tomu. A tým takým asi najdôležitejším je sväté prijímanie, ktoré buduje toho duchovného človeka. Kedy Isus Christos je v nás a by som povedal, tak priamo ukazuje človeku smer. Prijímanie s Božou pomocou otvára človeku aj tie duchovné oči. No a ďalšou takou cestou je napríklad pokánie, ktorým s Božou pomocou človek môže, ktoré očisťuje srdce človeka, tak aby človek lepšie toho Boha videl. Ja tak asi by som to povedal. Alebo napríklad aj náš blížny nám v tom môže pomôcť, aby nám môže ukázať nejak cestu, poradiť, alebo poukázať na naše chyby a tým nám môže pomôcť znovu sa pokajať a zlepšiť sa. Takže takto asi. Teda jedným z prostriedkov, ktorým nás cirkev vedie, vraví, že je sväté prijímanie, svätá liturgia. Akým spôsobom teda priamo pomáha sväté prijímanie človeku? Čo robíš človekom to, keď Krista prijíma? Sväté prijímanie robí s človekom to, že ho úplne, že ak človek je tomu otvorený a pristúpi k svätému prijímaniu s láskou a pokorou, tak pomáha človeku byť bližšie k Bohu. A takisto aj bližšie k blížnym. A to je jedna z takých možno charakteristík pravoslavia ako takého. To je pravoslavie je cesta nielen k Bohu, aj k blížnemu. Pretože Hospod Boh, keď tvoril tento svet, on nastavil takým spôsobom, že bez našich blížnych a v prípade každého konkrétneho človeka s tým celým okolím, s tými celými problémami, do ktorých nás Boh posadil, bez tohto nemôžeme byť spasení. Ak nezvládneme našu úlohu ako
Christiana medzi ostatnými? Ako budeme potom, poviem tak úplne ľudsky, s láskou a dobre vychádzať ľuďmi potom vo večnosti? Človek sa tomu učí a musí naučiť už tu. Čiže to sú všetko cesty k tomu, aby človek spoznal Boha, aby človek budoval toho duchovného človeka v sebe. Pravoslavná viera je taká charakteristická jedným pojmom, ktorý sa nenachádza asi nikde inde, a to je Božia blahodať. Čo to je a ako pôsobí na ľudí, ako pôsobí v cirkvi Božia blahodať? Oče Ľuboš. To je ťažká otázka, sa priznám. Pretože Božia blahodať, ja poviem taký iba príklad na začiatok a potom môže tak spoločne poprosiť takú pomoc, že sa správne vyjadri k tomu. A sa prosí jeden chlopčík svojho ocka, že oci, čo je to blahodať? A ocko mu samozrejme nechcel mu dať to teologické vysvetliatie, lebo to by nemalo význam, tak ho zobral a hovorí, poď vonka, aj ti ukážu. A prišli na trh detské ihrisko a zavisil syna za ruku za tyčku. A hovorí synovi, no píňaj sa. No a syn bol malinký, nemý sa píňať. A hovorí, no a teraz pridáme blahodať. A pomí k tomu snovi sa píňati hory. A tak pochopil, že jednoduchým spôsobom je blahodať je tá Božia energia, nestvorená Božia energia, keby sme mali trošku tak teologicky asi vyjadrovať, tá Božia pomoc, ten proste samotný vlastný Boh, ktorý bez neho my nemôžeme sa píňať do toho cárstva Božoho. Je nemysliteľné byť spasený bez Božej blahodati. A za to mám teraz aj možno priamy pozornosť na to, že keďže nie je možná spásať bez Božej blahodati, tak je teraz veľmi potrebné sa zadumáť, že kde tú blahodať ma nájdem. A z akej okolnosti ona sa nám sprístupňuje a čo jej prekáže. A keď si môžem tak, spomenúť tak jeden príbeh do života svätého Sisoja Veľkého, Sisoj Veľký, ktorý bol skutočný veľký asket, púštny otec, pôstnik, hej, veľký molitveník, neprestane žil v púšti, v jaskyniach, všenočné vdenia vykonával, tak ten na smrteľnej posteli vlastne povil, ako umeral, takú zvláštnu vec. Povil svojim spolubratom, mníchom, že tak, že bratia, vierte tomu, že kde je Satan, kde bude Satan odsudený, po strašným studiu samozrejme, tam, kde bude Satan, tam budú i ja. Veľký asket, veľký sviatý človek, ktorý neskutočné čudotvorenie za zrak robil v životi, niekde nepodumal si nič osoby dobre. A vieril v to, že v tým, že tam bude odsudený. Že toto je jeho zasluha za svoj život, za svoj kvázi hrích, ktorý možno ani potom ani nevokonával. Takže vlastne tu je tá pointa aj aký bol výsledok blahodati. Čo dokáže blahodať človeku zrobiť? Že mu dá takú obrovskú pokoru, o ktorej sa nemôže ani snívalo. A to je práve to, zaspäť nazad bom sa premostil vernú ku tú svojmu, že pomianí mňa Bože vo cárstvi tvojom, pomianí mňa to, spomeň si na mene kráľovství, bo ja tam nebudú. A to je vlastne to, tá cesta ku spási. Tam vlastne sa zahrňuje, aj tak, keď bol ešte mám veci to do hĺbka ujadrity. Samozrejme, že keď tá pokora, o ktorej teraz hovoriť Sisoj, alebo ktorú mal tu ten Sisoj, tá blahodať, ktorú mal, ktorá mu sprosvedkovala tú pokoru, sa nedá dosiahnutý bez týchto vecí, jak je spoviť, pokanie, prečaštenie, pôst, molitva a všetko toto ďalšie, rád tých vecí, ktoré sú veľmi potrebné, ktoré vidíme v učení cerkvi, že nám dávať jak prostriedka na získanie tej blahodati, na získanie tej pomoci sa dostať hory. A za to tiež je na zamyslenie, že ak všímam si, že nejaký z týchto prostriedkov sa dehonestuje, alebo sa nejak možno dávať do pozadia, treba veľmi spozorniť, pretože praví i pravoslavie bere do váhy aj opor, to znamená skúsenosť sviatých osob, ktoré boli, sa uzdravili, ktoré dokázali prísť do toho stavu, že sa uzdravili duchovným slova v mysli. A
Oniky to využívali, oniky tak žili. A zrazu spozorujú, že dnešná doba, alebo to už neuznávať, sa treba byť veľký, veľmi pozorný na to, že spozornitý, že všetké tam nie je poriadne. No asi tak, no. Mňa ma padla taká myšlienka z Vysiacky, neviem, či je to na kňaza, alebo na diakona, asi na kňaza, že Božia blahodať je to, čo lieči naše nedostatky a doplňa to, čo nám chýba. Hej, čo človek nedokáže, či už v kňazstve, alebo v manželstve, alebo v čomkoľvek inom, tak to doplní práve tá blahodať Božia, ktorá nám dáva silu urobiť veci, aj ktoré nás prevyšujú, alebo ktoré proste nám chýbajú, ktoré nedokážeme sami od seba vykonať. Otec Ľuboš, spomenul si jeden prostriedok, taký jeden z mnohých, ktorý nás môže doviesť k páse, a to je pôst medzi inými. A pravoslavná cirkev je teda známa tým, že má mnoho pôstov a mnoho ľudí považuje za dosť prísne. A často počúvame, že wow, ako sa to dá. Keďže sú 4 veľké do roka, potom každá streda, každý piatok zdržiavame sa od mesa, vajíčok, mlieka, výrobkov z nich. Prečo na to pravoslavná cirkev kladie taký dôraz? Prečo je to pre nás dobré? Pretože sme chore. A veľa raz potrebujeme, jak to povieš ty, potrebujeme sa liečiť svoje duše aj telo zdržanlivosťou. Teraz úplne tak, teraz idú úplne zo svetského hľadiska. Sa teraz úplne akože sa hala, ako tak sa rozširuje také názory, alebo také rôzne smery, že sa treba organizmus si vyčistiť, treba sa detoxikovať takzvaní, a normálne akože doktori hovoriať o rôznych takýchto dietách. Normálne čisto teraz svetské hľadisko. Hej, úplne, že áno, nejčte 3 dní, buď to iba na šťavách, buď to iba na vodi. Takže strašne to pomôže. Takže jednak, že skutočný ten post, lebo teraz ti nám od telesného, post je podľa lekárov v dnešnej dobe je uzdravujúci mať účinok. A v duchovním slova zmysli, ak človek sa obmedzuje v týchto rôznych veciach, nehovoríme len o jedli, ale hovoríme tak, a teraz trošku to rozšírme, nebuďme len na tými daničku, ale o zdržanosti sa od hrycha, človek zase ide ku tí pointi, o ktorým hovoril. Zistiti, jaký je hrišný. Jaký, keď ja jem najdžený, rozpatý, oddychnutý, ja svoji vášni ťažku vedem. Ale skúsme psovi nedáti istý. Jak bude reagovať, keď bude podražený. A tam naša vášňa, toto sú nás, skúsme im trošku ich priškrtiti, nedáti im to, čo oni potrebujú. A hneď sa budú ozvúť sa. A pravý post je neodmysliteľný prostriedok k tomu, že by človek zase sa nasmeral na tú správnu cestu, že by získal reálny pohľad na sebe. Že by získal, objavil sobie toto svoj hrych a nedostatk. A samozrejme, a následne dokáže z nema, alebo môže hľadať spôsob, jak s nima bojovať, jak sa liečiť a tak ďalej. Takže preto už bol úplne tak teraz logicky išlo na to, Kristus sa sám postil tak 40 dní. Nám dávať jasný príklad toho, že post je dôležitý. Keď u Krista nenájdeme nič náhodné, nič narobil náhodou, nič ani nepovil náhodou. Všetko, čo povil, čo zrobil, čo vykonal, bolo presne s nejakým zamerom. A keď sa, nepoviem, že chudák, ale keď sa tam postil, trafil 40 dní na tej púšti, bez jedla, bez vody, tak to nerobil tak. A ukázal nám tým, že to je cesta, ktorá nám pomáha zvíťaziť nad tým hriechom, nad pokušeniami, nad diablom. To znamená, toto postoje, jak varí jeden starec grécky, že post, toto cirkevné, ktoré sú nám cirkev dané, že sú nejaký, to je jeho názor, hej, viem hovoriť, že to sú nedostačujúce, že viem to, ale že to je iba taký základ, že na ktorým by mal človek potom stavať tú zdržanlivosť svoju, hej. Ale samozrejme, to je podľa síl každého, hej, ale proste krásny to Matý cerkov nám dala toto post, sú krásne sviaty, nám pomáhajú, ešte raz poviem, hej, získavať reálny obraz osoby, objavovať svoje hriechy a vášni, kajati sa z nich,
lebo to je vlastne aj podstata, postu sa prejti ku pokaniu a tým pádom sa kajam, očišťam sa a idú zase bližšie ku Bohu. Zase bym upozornil, zase nejaké odstraňovanie postov je zase nebezpečný príznak. Hej, je to zase aký bol oberania nás o strašne silnou prostriedku a boji proti hriechu. A za to aj Hristos, keď na ničom mieste Evangelii hovoriť, keď učeníci nemohli vyhnať zlého ducha z jednoho chlopca, tak im povedal jasne, že tento druh, tento rod sa vyháňať pôstom a modlitvou. Hej, my to zase to vyzvihuje, ten pôst. Zase musíme veľký dôraz si klásť na ten pôst, si ho strašne vážiti a podľa síl samozrejme každého z nás sa približovať k tým ideálom, hej, k tým dotrmovaním týchto pôstení. Hej, ne, to nebude samozrejme o jedli, len o jedli, ale o takým tým zdržanosti sa od zla. Otec Nikolaj, pravoslavná cirkev je charakteristická pomerne dlhými bohoslužbami a modlitbami. Prečo je to tak? Tak predovšetkým tým, že náš bohoslužobný poriadok, ktorý v našej pravoslavnej cirkvi máme, je poriadok mnížsky. Veľa sa hovorí o tzv. Farskom typikone. My sme sa učili v škole, a keď človek aj otvorí aj tú veľkú knihu typikon, farský typikon neexistuje. Existuje len jediný typikon a to je ten mnížsky. No a farský alebo ten taký typikon, ktorý máme, alebo poriadok bohoslúžieb, ktorý máme, je taký, by som povedal, výňatok, aby sme to nejakým spôsobom zvládli. A tieto bohoslúžby a dlhé bohoslúžby je znovu ďalšia modlitba, respektíve askéza, podvih. Kedy človek sa znovu viac približuje ku Bohu a koncentruje svoju pozornosť na modlitbu. Keď si zoberieme bohoslúžby a koľko my pozornosti do nich vložíme, častokrát je to možno niekedy nejaká malá časť. A tak možno keby bohoslúžba bola nejaká kratučka, človek by to len tak prešiel ani nevedel jak, ale keď bohoslúžba má nejakú svoju dĺžku a tými staročiami postupne sa to vycibrilo, aká je nejaká taká možno vhodná dĺžka bohoslúžieb pre naše farnosti, lebo sme v prostredí bežných farností, čiže pre naše farnosti, tak to nie je len tak. Je to, by som povedal, aby nás tak, to tak viac vhlbilo do modlitby, aby s Božou pomocou sme sa tak viac na tú aj modlitbu sústredili a zároveň sme sa tak viac približili ku Bohu. A je to, a tak aj ukľudnili, by som povedal, a sa tak viac zamerali na duchovný život. Otec Ľuboš, niečo doplní? Ja tak trošku humorní, keď mám doplnený vyšším zo života. Také dva príklady. Jeden príklad zo života otca Ignatia, igumena, ktorý strašne dbal na presný dodržiavanie poriadku typikonu, pri napríklad pri rôznych službách. A známe, alebo možno nie každý zná, že na utrení, keď je ten kanón, čo sa spíva, tak tam sú v podstate v nedeľu 4 kanóny sa berú, je až na 14 je trofáriu. To je proste akože dosť veľa toho je. No a vynek, jak bola tendencia, že by dávto chcel zaštúvenie chaty, hej, ten z kanónu, tam je tak humorný povedal, že to len poriadne to berme, že by ten kanón mal dostrel do neba, hej, že by proste tá molitva došla do neba, že tak humorný, ale strašne zbav na poriadok takého plného držiavania toho typikonu. Jak hovorí otec Nikola, je to monastierský typikon, takže tam je samozrejme, keď sme mali tí úplne podľa predpisov, tak je to dlhá bohoslužba, keďže monasi na to mali možno viacej priestoru, jak mu vo svíti. A ďalší taký úplne súčasný príbeh jednoho bohoslovca, ktorý sa učil na duchovnej akadémii v Rusku, a išiel počas pôstu veľkého do monastéria na službu, do Hlavr, a tam to trvá jedna taká bohoslužba aj 7 hodín. A viem, tam ten bol na tie bohoslužby, tam sa vedel čítať, vedel saltír a tak ďalej, a proste už neznal, že koniec bude z toho zúfali, a hovorí, že ja už jem prestal vnímať ten čas, že už proste to sa nikde neskončiť, a až toľko to začal modliť. Takže prvšie sa trápil tam myšlienkami, koli, a keď už to už totálne akože vo šmári vedú do hlavu, tá človeka tá molitva začala fungovať. Takže asi také možno trošku poučenie, že netreba sa bojať týchto veľkých bohoslúžob, ale práve
nám to môže bardzo pomôcť ku takej odajstnej modlitbe. Uh-huh. Ešte by som teda pri našich pravoslavných bohoslužbách ostala, a to konkrétne pri našom bohoslužobnom jazyku, ktorý je tiež veľmi výnimočný v našej cerkvi, že neslúžime teda v jazyku úradnom v našom štáte, ale máme tú cirkevnú slovenčinu. Otec Nikolaj, prečo si ju naša cerkev tak zanechala? Prečo neslúžime v slovenčine, ale vážime si tento náš cirkevný jazyk a modlíme sa k Bohu v ňom? Myslím, že tých dôvodov je niekoľko. Jeden taký základný, alebo možno najzákladnejší je ten, že je to jazyk, ktorý v podstate alebo sa vyvíja ako čiste bohoslužobný. Čiže splníte všetky potreby, ktoré sú podstatné alebo ktoré by mal mať bohoslužobný jazyk. Je to jazyk, ktorý je pokojný. Vytvára takého ducha, takú atmosféru v chráme a by som povedal, nutí človeka k tomu, aby sa nad cirkevnými textami viac zamyslel. Pretože keď si prečítame, hoci aj v našom rodnom jazyku alebo proste štátnom slovenčine, nejaký, neviem, list Židom, teraz poviem v rýchlosti, apoštola Pavla, a ho prečítame takým tým recitatívnym spôsobom, klasickým, ako v chráme, a len budeme počúvať, my nepochopíme nič. My vôbec neporozumieme tým súvislostiam. A človek to tak preletí, má pocit, že tomu pochopil, čo znamená slovo, ja neviem, teraz si vymyslím, Biblia, Žid, Grek, to všetko vieme, ale my nechápeme tie súvislosti. A veriaci človek, christian, keď počuje ten text v cirkevnej slovančine, v našom liturgickom jazyku, by mal byť takým horlivým potom, aby ho pochopil. A to, keď sa bude snažiť pochopiť, čo, lebo z počiatku pre to dieťa je to cudzí jazyk, hej? Alebo nevie ho celkom dobre. Čiže sa postupne učí slova a potom sa dostáva hĺbšie k významu. Čiže to nejakým spôsobom stimuluje alebo posúva človeka k tomu, aby hĺbšie pochopil význam bohoslúžieb. A takisto by som povedal, neviem to takto nejak presne vyjadriť, ale tá cirkevná slovančina má čosi aj akoby medzi riadkami. Že nielen ten taký prvotný význam, ale aj toho takého ducha. No a neviem to nejak tak viacej opísať, alebo takto by som to povedal, ale je to dotvára ten celý komplex tej bohoslužby, by som povedal. Mm-hmm. Mm. Pravoslavná cerkev má mníšskú republiku, hej, Athos, po slaviansky Afon. Je tam približne 2000 až 200 monáchov. V najväčšom rozkvete, čo jem čítal, bolo 70 tisíc monáchov na tej hori Athos, alebo na tom poloostroví Athoskom. Je, otázka na tebe, oče Ľuboš, monášejstvo pravoslavné dačím inšie oproti ostatným, oproti mníštvu, ktoré poznáme možno v inších cerkvách, alebo je to to isté a kvôli čomu vznikla v našej cerkvi až mnišská republika napríklad, hej, že jaký je dôvod toho. Čiže v čom je špecifické, alebo či je také isté, jak v inších cerkvách a čom máme Afon? No, popravde nie sú tak teraz modrovatí, neviem, bár sú odborní na mnišstvo, ale aj nesú hovoriť o takých iných možno cerkvách, bo nepoznám, aké majú tam oni mnístva, ale do terajších mojich skúmaní alebo z výpovedí rôznych iných mníchov z iných smerov, tak všem sa doznám, alebo názor týchto iných mníchov, ktoré sú mníchami a spoznali alebo spoznávajú mníctvo pravoslavnej cerkvi, tak oni sami hovoria, že je to obrovský rozdiel v súčasnej doby. V minulosti domám si, že to bolo dosť podobné, ale v súčasnej doby už je to obrovský rozdiel v spôsobe života mníchov, v spôsobe v naplnení ich takého poslania alebo ich činnosti je to rozdiel. A sami to nejak reflektujú, sami to vnímajú a čo ja znám, veľa je prípadov
právě takového jakýby duchovného hladu. Ale to znamená, že člověk se tam tak natkne, že bude mu, že mu to tak jakýby zatím po tým tužetí, po tým mnístí. A hovorím o tých mnichov väčšinou, ktoré spoznávajú to pravoslavné mnístvo. Neznám presne, že toto históriu Afona, nechcú teraz hovoriť o histórii Afona, lebo neznám. A len chcú povisiť toto, že išli, a možno nemohem doplniť skorej, že mnístvo to je proste, nemám to, jak taký, taký ten, takú oporu pre nás, pre náš svet. Je to tak trošku možno tak, to je na dnes ceny hovoru, ale neviem, či nepochopíte. Misi sú tí, ktoré sa neprestajú za nás moľať, za celý svet. Hej, ak sa hovorí, že keby nebolo mnichov, by asi nebol ani ten svet v podstate. Takže keby, ja osobne vnímam mnístvo, jak akože chodím ako aj v manželskom živote, ja mnístvo vnímam jak veľmi potrebné. Veľmi, neviem, povedatý, stav, ktorý proste jaký keby neodmysliteľnú súčasť národa. Že by národ mal monastier. Že by národ mal kde príti na tú sa duchovní obroditi. Kde by mal proste tú aj modlitevnú podporu. A tak, no a rôzne výhody dali z toho, aj nechcú teraz to rozoberať. Takže asi takto vnímam mnístvo, aj úplne v krátkosti, jak veľký prínos, chvála Bohu, že je a daj Bože a všetkým, kto túži po mnístvi, odporúčam, je to nádherný život, tak jak i manželský život je nádherný, tak je nízky. Len je o dačím trošku možno našim spôsobí života, ale je to ešte, je to dačo nádherné. Ako len kvôli tomu to hovorím, pretože mám viem možnosť byť niekoľko dní hej, v takým monastieroch a skutočne je to nádherné, je to nádherné. Má to svoje pokušenia samozrejme, ale je to nádherný, nádherný spôsob života. No. Neznam, no možno tak skôršie, možno by ste mi povedali. Ďakujem. Otec Nikolaj, akým spôsobom môže byť bežný dnešný človek žiteľom pravoslavy a tej správnej oslavy Boha? V podstate, ako hovorí svätý Serafim Sarovský svojim príkladom, bez slov. Málo kto z nás je povolaný šíriť evanjelium slovami. Kristus hovorí, že, alebo respektíve apoštol Pavol, hovorí, že nie všetci sú povolaní byť nejakými učiteľmi v tom takom zmysle, že priamo nejakým spôsobom šíria evanjelium. Ale tým takým asi najväčším svedectvom je svedectvo čistého života. A kresťanstvo a duchovný život sú veci duchovné, ktoré nie sú viditeľné očami tými takými telesnými. Preto človek svojim životom svedčí bez slov. To z neho jednoducho cítiť. Cítiť dobrého človeka, keď si k nám sadne dobrý človek, to cítime a nemusí povedať ani slovo. A keď si k nám sadne nejaký človek, ktorý veľmi nežije dobrým spôsobom života a mu je chudakovi ťažko, to tiež je cítiť. To znamená takým čistým svedectvom našho života, duchovnou čistotou, telesnou čistotou, usporiadanosťou života osobného, občianského a každého iného. Myslím, že takýmto spôsobom. Dobrý kresťan má byť aj dobrý obyčajný človek, proste občan, alebo ako by som to povedal, dobrý zamestnanec, alebo dobrý riaditeľ, ak je v nejakej vedúcej pozícii. Čiže asi takýmto spôsobom. A to cítiť veľmi. Ako to cítiť veľmi a cíti to každý. A mám pravoslavná cirkev aj nejaké učenie, čo je vlastne úlohou našou na zemi? No, by som povedal, hľadať, alebo žiť životom takým, aby to bolo zlučiteľné so spasením, alebo ako by som to povedal. Lebo nejak spásať sa, no to je možno nejaký taký zvláštny pojem, ale ľúbiť Boha, hľadať, snažiť sa hľadať pokoru, byť pokorný a s Božou pomocou slúžiť blížnym a tak veríme, že podľa svojho milosrdenstva Hospod Boh spasí naše duše. Čiže spása je zmyslom pravoslavia a zmyslom života človeka. Mnohí
A i Sväté písmo hovorí, že kresťanský zákon je zákonom slobody. Aj mnohí pravoslavní teológovia hovoria, že pravoslavie je vedie k slobode. A v čom sa to prejavuje? Prečo je to tak? Prečo je pravoslavie slobodné? V čom sa to, v čom je to vidno? Alebo ako sa to prejavuje? Kto chce? Nech sa páči. Ja sa nikoľaj nevidím, tam neznám. Je kľudne, nehlási náhodou. Kľudne, čo hovor. Christos v Evangelii hovorí, že pravda vás vyslobodí. Teda, logicky, treba nám získať pravdu. A i k pravde. A samozrejme, pravda je Christos. Ja som cesta, pravda a život. To znamená, že treba nám ísť ku Christovi. A teraz, jak sa ku Christovi ide? Keď chcú najde i ty, musú znať svoj cieľ. A ho spoznať, kde chcú ísť. Jak sa tam dostanú. To znamená, že ak ja mám predstavu o Christovi nesprávnu, tým pádom ja sa tam nedostanú. Ak chcú ísť do Bratislavy a mám predstavu, že to bude takde Maďarsku, tak to bude blúd. Zablúďu. Tam sa nedostanú. Za to nám treba spoznať Christa správne. Správne o ním znáti. A správne o ním hovoriť a o ním svetiť pravoslavná cirkev. A na základe rôznych týchto vieroučných práv, ktoré sú veľmi potrebné pre nás. Môžeme si povisti, že našlo nám je dogma, alebo rôzne dogma, o, teda vieroučné pravdy o Bohu. Práve za to, že sme ho správne spoznali a správne zvolili cestu, jak toho Boha nájsť. Úplne dá sa logický príklad. Si predstavte bankovku. Ona má okolo 20 znakov pravosti. Jak jeden znak ja zmiňu alebo vhodiu z toho bankovka, že bude mať 19 znakov správnosti, ona je neplatná. Je neplatná. Takisto za to je úplne potrebné a veľmi zložité zachovať do písmenka pravdu o Bohu. Správnu cestu, správne vnímanie a učenia o Bohu. Ako náhle tam bude zmena, nie je to. Už je to odchýlka na začiatku milimeter, ale na konci bude 2 km. Hej, už tam nedostanú, už budú zase mimo Bratislavu, umozovka. To znamená, že keď sú blty oslovené, no a teraz idú k tomu, hej, podstati, že pravda je Christos a Christos nás, ak tam dojdu ku Christovi, dojdu ku čomu? Že sa oslobodžujú od toho hrycha. Sa oslobodžujú od toho, od tých pravých, čo hovorí o tom vášni, lebo Christos má tú moc nás oslobodiť. Christos prišiel kvôli tomu, že by nás uzdravil. Že by nás prišiel na tú zemi a nám ukázal cestu, jak sa uzdraviť z tých všetkých chorob duchovných. On nás neprišiel, že je to v poriadku. Poď. Je schorý, ale poď, nevadí. Nie. My nám prišiel ukázať, že jak sa uzdraviť, jak byť zdravým. Jak nás prevesti kúti išli počiatočným stavy toho našho ako existencie človeka, ktorý bol stvorený. To znamená, že pravda, Christos nás vyslobodí, ale musíme správne kričať po tomu Christovi. Nemôžeme robiť odchýlku od správneho učenia o ním. A správne učenia, jak jem hovoril, do dneska si ešte uchovať pravoslavnú cirkev. Dnes sa vlastne stretávame často s tým v takom bežnom kontakte s ľuďmi, že vlastne s názorom, že Boh je jeden a vlastne jedno, akým spôsobom ho oslavujeme, kde ho oslavujeme a tak ďalej. Ako si môže pravoslavný kresťan obhájiť to, že to vôbec nie je jedno? Je to, ja tak to vnímam, keď môžu teda naskočiť, môžu dorešiť ako komu, ale ja to tak úplne zase jednoducho poviem. Boh je jeden a teraz si zoberieme muslimánov napríklad. Keď je Boh jeden, tak jak môže byť jeden, keď v ich Koráni je Boh ten, ktorý prikazuje zabíjať. Tylko to nevie Korán. Náš Boh prikazuje hovoriť o láske ku nepriateľom. Jak je jeden? Je schizofrenik? Nemôže byť schizofrenik. To znamená, že i ten Boh nemôže byť jeden. Ako v tam takým slova zmysle, že nemôžu aj oni vieť v toho istého Boha, čo má. A teraz, keď sme išli trošku iba do kresťanstva, tam je to bohužiaľ problém v tom, že každá taká možno inakšia denominácia mať inakšiu predstavu o Boha.
od Boha. Teda. Zase v odlokách poviem v odlokách, dar pre koho je Boh červený, pre ktorý je zelený, pre koho je modrý. Tvor je akože jeden, veríme toho jednoho Boha, ale, nem, ale tá predstava o ňom, o jeho existencii, o jeho činnosti, o jeho pôsobení je už inakšia. A teraz si podumajme sami. Páčilo by sa nám, keby o nás hovorili, že nepravdu. Keby takto hlásal, že ja nie jem Ľubo Savčák, ale jem, neznám, že nie jem sviašeník, ale že jem nejaký pieňak, alebo čo. Ja by bol z toho smutný. No, chápete mňa. Keby hlasili, o my nepravdu šírili. A teraz sa zadumajme, je Bohu príjemné, ak sa hovoriť o ňom dáš to, čo nie je pravda. Zase to na zadumania. Hej, a zase teraz zamestnúť pri tej pravde, že o je to správne vnímanie. A za to, keď to povie, že Boh jeden, nepoviem tak, že to je lož diavola, ktorý nechce, že by sa hľadala pravda. Ktorý chce iba ľudí upokojiť, je to v poriadku, Boh je iba jeden. Ale pravdu nehľadaj. Že by náhodou sa neuzdravil a nebol spasený, jak hovorí otec Nikolaj. Že by náhodou nebol spasený. O tom ujde. A preto všetko robiť tak, že buďme, to je jedno. Tak Boh iba jeden. Ale to nie je. Keď môžem, ešte by som doplnil, často sa stretávame práve s tým takým, že a my sme obyčajní ľudia, nám netreba až nejakú takú teológiu, však Božičko jeden. To je na dennej báze, taká možno nejaká pouličná teológia, ale ja si myslím, mám taký pocit, že alebo taký nejaký sám sa zamýšľať nad tým, čo je nejakým takým možno spoločným menovateľom toho. Prečo takto ľudia rozprávajú? A myslím si, že je to vo všeobecnosti ľahostajnosť. Že im to je jedno. Ale keď príde téma napríklad na jedlo, že aký je syr, ja neviem, plesnivý, aj keď je parenica, tak úplne to primitívne pomenujem, máme v tom úplne jasno. A jednému chutí toto, druhému toto. A tomu toto nechutí a tamtému toto. Ale keď Božičko jeden a láska. Nie. Toto by som chcel zvýrazniť a zdôrazniť, čo otec Ľuboš povedal, aj veľmi sa mi páčil ten príklad s tou bankovkou, znovu taký jednoduchý, ale výstižný. Boh je jeden, ale treba sa veľmi postarať, aby sme v neho verili správne. Toho ozajstného nášho pravého Boha. V pravoslavnej cirkvi sa píšu ikony, na ktorých sa zobrazuje Kristus, Bohorodička a svätý. V čom sa líši ikona od obyčajného obrazu, otec Nikolaj? Od svetského obrazu. V čom je podstata ikony? Podstata, tak účel. Účel znamená modlitba. Svetský obraz je možno umenie, čiže ktorý nasycuje nejakú takú estetickú časť duše, ale ikona je pomocka pri modlitbe. Ikona nám zobrazuje nášho, napríklad v prípade ikony Krista, nášho spasiteľa Isusa Krista, z ikony, ktorá bola písaná s láskou, človekom, ktorý sa pri tom modlil, ktorý je čistého, dobrého života, vyžaruje na človeka aj pri modlitbe tá Božia láska, pokora. V tom je úplne absolútne prepasný rozdiel medzi nejakým umením, ktorý môže byť technicky veľmi krásne a správne napísané. Je množstvo ikon, ktoré by možno, že z pohľadu umenia sú odflaknuté, že to robil niekto, kto veľmi nemal nejaký možno talent, čo myslím si, že ikony treba písať poriadne, ale možno nevedel a tak ďalej, hej. Alebo nejaké všelijaké staré fresky, ktoré už napríklad v monastieri, myslím, že to je no nespomeniem si teraz, je taká známa freska uspený, ak je 200 alebo 250 rokov ten chrám nemal strechu, hej. Ale tá freska, čiže tá ikona nastienná, monastier Sopočany, to je myslím, je keď sa človek na tú ikonu pozrie, to má chuť sa modliť, to je, a pritom, hej, človek by povedal, že proste to už treba premaľovať a dačo nové, hej. Čiže takto asi. Otec Ľuboš, teraz taká jednoduchšia, osobnejšia otázka. Čo teba konkrétne na pravoslaví tak najviac nadchýna? Čo ti na ňom tak najviac páči, najviac si vážiš? Ja si, ako tak, začnu od konca. Vážu si všetko, lebo to je vlastne všetko je potrebné v zmysli
neznám, bohoslúžieb, postu, modlitev, chrámu, architektúru, spevu, tajín, všetko je potrebné, samozrejme, jak jedno hovorí, nič nie je na hodni. Všetko si vážu, nie všetko, samozrejme, možno mám vzťah k tomu, hej, ak napríklad ko ikona, alebo tak podpíše ikona, tak to sa venuje spevu a tak ďalej, ne tak ako každý asi má nejaké vôľo na to. A všetko si vážu, všetko obdivujú, pretože je to skutočne nádherné, keď je to tak, jak to môžu byť, keď to nie je také iskažené a bolo také transformované. No a osobne, čo mňa nadchňať, nadchňajú mňa životosviatek. Životosviatek, jak oni dokázali proste ich spôsob života, jak oni toho Boha hľadali, jak za ním išli, jak ho ľúbili, a čo dokázali pre neho zrobiť. Tam sú, stretávame tam až nepredstaviteľné činy, lásky tých ľudí, ktoré dokázali robiť kvôli Bohu. Hej. Takisto neodmysliteľná súčasť pravoslavného človeka a jeho duchovnosti je byť s Christom. Hej. Vlastne, to je centrum duchovného života a pravoslavia. Že byť v jednoti s Christom, v sviatej Eucharistii, ktorá je vlastne neodmysliteľná súčasť. Hej. Bez toho Christos hovorí, že kto je moje telo a pije moje krv, ten má život večný. Hej. Že bez toho to nejde. Jednoducho všetko, no tak povie, ako všetko smeruje ku tomu Christovi. Naša cerkev pravoslavná je christocentrická. Hej. Tam to všetko vlastne vyvrchuje, končiť, a to je to najkrajšie, toto, čo môže, najzasnejšie človek vlastne môže získať a k čomu príti. A tak, toto mňa tak najviac posilňuje, najviac mne mi dávať silu, odvahu, proste radosť, neznám, no to už také sú také možno prežívania už, hej, asi nemiestne, ale jednoducho také, že toto je taký základ, na čím človek staviať, a samozrejme ešte k nezabudnutejšej molitva. Hej. Molitva to je tiež obzvlášť tá je úplná vec, hej, nie je to také jednoznačné, zistujú, aj možno teraz človek môže sa moliť. Tá molitva je veľký dar od Boha a je to skutočný taký ten, až než až rozhovor s Bohom, a také čudné v tým zmysli, tá je úplné mystické spájanie sa s Bohom. Hej, je to niečo také intimné, krásne, je proste naplňujúce sílou, dáva to obrovskú sílu, jak hovorí Ivan Kronštátsky sviatý, že keď bol unavený, tak sa išiel pomoliť a mu to nahradilo 2-3 hodiny spánku. Hej, proste, že, no naopak, my sme z molitvy unavení a my práve hľadá v molitvy oddych a sílu. Hej, takže ako všetko, čo má cerko, je nádherné, krásne proste naša. Takže asi tak. No. Ja toho Ivana Kronštátskeho jem čítal takú zaujímavú vetu, že keď sa stalo, že nemý služiteľ liturgiu tak o 3 deň, lebo inakšie slúžil každý deň. A keď sa stalo, že nemý služiteľ, tak hovoril, že dokonca ešte aj telesní úplne oslabnú. Mm. Že nám sa zdalo, že to je dajaká vyčerpanie alebo namáha, hej, služiteľ a tak ďalej, ale keď to človek zjavní, správni, chápe a vnímať a prežívať, tak to malo byť veľkým povzbudením a silou, hej, úplne opačný. No a on to tak aj úprimne akože vyznal, hej, že keď slúžu, tak všetko vládal. A keď nemých poslúžití, ho úplne opúšťali sile. Hej, taký krásny príklad ku zdravého vzťahu ku liturgii. Ešte, ja by som mal ešte jednu otázku na otca Nikolaja. Ty máš vzťah ku spevu cirkevnému. Prečo sa pravoslavné cirkvi nepoužívajú hudobné nástroje pri bohoslužbách, ale sa spieva? Počul som rôzne názory na túto vec, ale vychádza nejaký taký, keby som možno mal vypichnúť nejaký taký asi najdôležitejší, tak mi to vychádza nejak tak, že nepomáha to hĺbiť sa do modlitby. Zanáša ten modlitebný priestor. Tak by som, hudobné nástroje nie sú zlé, ale v modlitbe, v prípade modlitby, aj chrámovej modlitbe by boli nepotrebným a cudzím elementom. Možno dokonca poviem aj nie, že zlým, nepotrebným. Nie sú tam potrebné. Nie sú tam na dobro. Neboli by tam k niečomu dobrému. A
A tak som počul, že by rozptýľovali pri bohoslužbe. Takže asi takto. Naopak spev v rámci našej pravoslavnej cerkvi je vec veľmi, veľmi bohatá, s obrovskou tradíciou, hoci poznáme aj názory niektorých svätých, ktorí, takých by som povedal, že väčších askétov, ktorí tvrdili, že spev, že aj boli na takej možno úrovni, že tvrdili, že spev svojím spôsobom aj ten odvádza do istej miery od modlitby. Ale niektorí zase tvrdia opak, že kto spieva dvakrát sa modlí. Dvakrát sa modlí, áno, áno. Ale ja, keď teda môžem, ja by som strašne rád odpovedal na tú otázku, čo dostal otec Ľuboš, čo sa mu najviac páči na pravoslavii. Sa mi páčilo, jak povedal otec, že všetko, aj všetko sa snažím si vážiť. Myslím si, že svätá liturgia je veľmi podstatná vec, ale jednu takú vec, ktorú by som povedal, je taká tá možno viacrýchlosnosť pravoslavia. Že jeden pravoslavný christian je jeden z 12 nevidímých starcov na Afone a iný pravoslavný christian, ktorého Boh má rád, je nejaký veľmi veľký hriešnik, ktorý do posledného dýchu má taký možno sinusoidný priebeh života, že raz hore, raz dole, ale snaží sa všetkými možnými silami a je to proste človek, ktorý je úplne mimo oproti tomu nevidímému starcovi, o ktorom ja myslím, že minulý podcast sme o ňom rozprávali, alebo predminulý, hej, tí starci proste, ktorí sú takí už pomaly polo v nebi, polo na zemi, hej. A ďalší človek je otec dobrej rodiny, iný človek je proste nejaký hľadajúci sa, ďalší človek je dobrý lekár, iný človek. No proste, že je strašne veľa tých rôznych ciest a situácií, napriek tomu, že máme všelijaké množstvo rôznych strašne potrebných a podstatných dogiem, ktorí majú priamy presah do nášho bežného každodenného života, tak napriek tomu úplne pravoslavie poraža veľa učebníc. Takže proste do istej miery je úplne akoby antiučebnicové a do istej miery zase je veľmi, je strašne a dokonale logické. Čiže to je také asi pre mňa približne. Dobre, ďakujem krásne. Čiže teraz dáme priestor od diváckym otázkam, nech sa páči. Sláva Isusu Christu. Máme tu jednu otázku od nášho sledovateľa Alexandra Hriška, ktorý by sa chcel opýtať takúto vec. Sláva Isusu Christu. Chcel by som sa opýtať, či podľa niektorého z duchovných môžeme rozlišovať viac alebo menej pravoslavného kresťana. Spasí Hospody za odpoveď. Ja keď môžem, mňa napadá myšlienka svätého Jana Listvičníka, o ktorého autorite asi nikto nebude pochybovať. A ten hovorí, že to, či kresťan duchovne žije alebo nežije, sa dá objektívne a jednoznačne spoznať podľa toho, aký má vzťah k bohoslužbám. Ak má vzťah k bohoslužbám dobrý a sa ich aktívne zúčastňuje, znamená, že duchovne žije. Ak sa vyhýba bohoslužbám, znamená, že je duchovne buď zomiera, alebo už je mŕtvý. Alebo je chorý minimálne. Hej, veľmi. Hej, takže on to tak akože na základe toho vysvetľuje. Dokonca dáva tam prirovnanie, že mŕtvolu je možné spoznať podľa smradu. A duchovnú mŕtvolu podľa toho, že sa vyhýba bohoslužbám. Ja by som si vzal na pomoc svätého Vasília Veľkého, ďalšiu autoritu, ktorý to mera, alebo ako by som povedal, svätým príjmaním. Aký má človek vzťah k pokániu, k plodu pokániu, ktorým je jedným z plodov pokania, ktorým je spoveď, a takisto svätému príjmaniu. On tam dokonca je o tých, myslím, že dvoch týždňoch a hovorí a podobne, lebo to je proste, nedávno takto sme sa s veriacimi rozprávali, že proste sú ženich a nevesta, sa budú si, jak sa hovorí, si povedia áno na proste pri svetom, svetej tajine manželstva, a potom povedia, že o rok na tomto mieste sa stretneme na hodinku a pol a potom zase o ďalší rok, alebo v prípade žiaľ nás niektorých možno o 10 rokov. Jaký vzťah? Hej, není vzťah. Takže takto. Išiel to je z Ľuboš. Ja len tak bol sa zase vednú ku
múdromu Sisojovi veľkomu, ktorý hľadal a smotrí iba na sebe. Áno, si, že nie vôbec nie je naša úloha hodnotiť duchovný, takú duchovnosť druhých ľudí, ale nech sa prosí jeden stáci, ak sa dvoje stáci na fóne osprávali a ten hovorí, že buď, že ťa pozdravujú, že ti prajú, že bol v raji, spasený v raji s Abrahamom, Isákom i Jakovom. A ten starec hovorí, oče, a čo budem tam robil, ešte ja jem dobytok. Mm-hmm. Je to, že, no asi to vôbec nie je potrebné posúťovať. Je to až pokušenie, že by človek neodsúdil. Jasné. Toto slova svätého Jána Lištičníka si mať každý aplikovať sám na seba. Tak. Ano. Tak samozrejme. Dobre, ďakujem pekne. Ďalej tu máme takú správu od Dany Čokinovej, od veriacej otce Ľuboša. A tá nám píše, sláva Isusu Christu, šumnej večer, super, noveru, tá blahodať, vera, veľká pravda. Moja skúsenosť, čo sám človek nedokáže, Hospod Boh pomôže, a post, no sama ho praktizujem a mám šo doma s príbuznými robity. A naše bolo... A naše bohoslužby aj s tým sa stretávam a čom a prečo. A striko Ignáti, áno, ten bol riadný na poriadok v cerkvi. Vún je mi veľkým vzorom. Tak ďakujeme pekne. Pozdravujú Danku, sláva Isusu Christu a prajú pekný večer. Za to sa nám tešu. Ďakujeme. Dobre, ja si nemáme. Áno, všetko od nás. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čiže nakoniec možno nejaký, napadá vás nejaký výrok zo Svätého písma, ktorý by hovoril o pravej viere, o pravoslavi, o pravde? Tá len asi toto, čo sme spomenuli, že pravda vás slobodí, potom Kristus hovorí sám o sobe, že ja som pravda, cesta a život, a iši a hovorí Kristus, že treba sa Bohu kláňať v duchu a pravde. Pretože vás potrebné vlastne. Otec Nikolaj. Mňa napadá výrok z Evanjelia, ktorý myslím si, že dosť súvisí s tým. A tam sa píše, že ak niekto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. A je to si myslím, že podstatné v tom, že nielen proste byť nejakým takým možno sympatizantom, čo je tiež krásne, ale aj tým takým dobrým zviazaním sa pričleniť k pravoslavnej cerkvi, ktorá hlása jedinú pravdu. Takže tak asi. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Otázka zrejme prišla ešte. Áno, prišla nám ešte jedna otázočka. A ona znie teda. Pravoslavná cirkev má starcov a iné náboženstva nemajú. Kto sú starci? No, otcovia, nech sa páči. Určite to nie sú starikovia, starí ľudia nejakí, akože veľa 100 rokov a viac, ale v niečom inom bude zrejme podstata. Hej, tak zase iba svojimi slovami, hej, nie sú tak zase modrovatý, lebo neznám, ale iba svojimi slovami tak opísal, že čo je starec. A starci, sú to, boli to, alebo sú a boli to ľudia, ktoré má svojim spôsobom života, správnym čistým spôsobom života, dostali od Boha dar a rôzne dáry duchovné, že by pomáhali ľuďom na ceste ku Bohu a spaseniu. To znamená teda konkrétne. Boli to ľudia, ktorí nemuseli byť vôbec starí, máme histórii aj takých starcov, ktorí mali po 30 rokov, 35 a tak ďalej. Napríklad Efrem Arizonský, starec už po 30-ky v podstate, už mal takýto vlastný dar. A sú to dáry napríklad prozorlivosti. Čujeme sa? Áno, hovor. Sú to dáry napríklad dar prozorlivosti, kde ten človek vidieť do duše človeka, vidieť jeho budúcnosť, minulosť, teda môže mu správne naordinovať správnu liečbu jeho problémy. Sú to dáry napríklad duch rasúždenia, takého dobrého, ja sa to po slovenské povieť, nejaký... Rozlišovania. Tak, rozlišovania dobra a zla, čo vlastne je aj pri niektorých sviatoch najväčšia čnosť,
že znali rozlišiť, že čo je dobre a čo je zle a takto následne vesti tých ľudí, svojich duchovných duchovné deti. A dali, mohli mať dar uzdravovania, dar utechy, že u tých ľudí strepených uspokojovali, pomáhali im proste jednoducho. Je to dar starčestvo, ako taký ako fenomén starčestva. Je to proste ľudia, ktorí pomáhali iným na ceste ku Bohu a tak ďalej. Hovorím, nie je to, hej, nie je to. Nefurt to bolo staré, akože starý, ale väčšinou boli to už skúže. Tak ľudia v rokoch dosť veľké, ktorí si prešli skutočne ten životom duchovným, hej, s rôznymi skúškami, pokušeniami a tak ďalej, ktoré mali obrovskú skúsenosť duchovného života a tým pádom mohli vesti ostatné ľudí. Takisto starec nemôže byť každý, chodzaj, môže každý boh, alebo veľa boh chcelo byť, ale nie každý na to dostane blahoslovenie od Boha. Aj starec je človek, ktorý má obrovskú zodpovednosť a bude zodpovedať za tých ľudí, ktorých vede ku Bohu. Starca sa oplatí poslúchať. Priama, že je hriech, keď starec sa neposlúchne, keď človek neposlúchne starca, upadne do veľkého pokušenia. A potom obzvlášť veľká vec starčestva alebo tohto fenoménu je v monastieri, kde starec, každý novopečený mních ide pod vedenie nejakého skúseného mnícha alebo starca, ktorý ho má na starosti. A monastieri tam sa vyžaduje taká až skoro úplná poslušnosť toho mladšieho mnícha voči starcovi, kde to mať vlastne ďalšie výhody pre toho mladého mnícha, že je chránený pred pokušeniami, keď ho úplne slúchať, jak si to vyžaduje starec. A ešte keď môžu povieť príbeh, taký krátky o významí starčestva a taký výhody, jak bol jeden starec Josif, sa volá Isichas, taký bol človek sviatý, a mal svojich poslušníkov, poslušník je ten, ktorý to je pod vedením toho starca, a mal takého poslušníka, ktorý sa volá tiež Josif, a hovorí mu poslušník, takže starče, ja mám také pokušenia. Ja si podumám, že na strašným súdi budú stojať i poľavici Kristovi, že mňa Kristus odsúdi, lebo si to zaslúžil. Počujeme sa? Áno. A hovoriť Christ, a mene to furt šmariť na tú pravú stranu, kde budú spasení, kde sú spasené. Nie je to také pokušenia, nie je to taká lesť diabla a pých, že jem akože dobrý. A starec Josip mu hovorí tak, že nie, to je blahodať poslušníctva. Že ty úplne slúchaš svoje mene je starca, tak to dávať to za tom, to je priamy expres do raja. Že taký význam mať poslušnosť pri starcoch, a to hlavne monastieri, ako vo svetském živote pre nás to až tak sa nedá zaplikovať, ale poslušnosť je potrebná. Treba mať duchovníka, každý chrystian má mať svojho duchovníka, ktorý dlho nasmeroval správnym cestom. Ešte keď môžem, by som možno doplniť takú myšlienku, že starec je človek, ktorý má Boha na prvom mieste, ho ľúbi celým srdcom a má s ním osobný vzťah. Je, že proste priamo by som povedal, s ním duchovne komunikuje. A nemusí to byť človek len nejaký monach nejaký s dlhou bradou, alebo jak by som to proste povedal. Sú to aj ľudia, proste aj kňazi, alebo dokonca aj obyčajní ľudia, by som povedal, s takým duchovným životom. Ľudia, ktorí vedia dobre poradiť iným. Hej, že nejaký človek, ktorý má tie možno prvky starčestva, nemusí byť nutne nejaký taký možno monach, monastier, tam ich možno nájdeme častejšie. Ale človek s takým duchovným životom, preverený, zodpovedný. Takže takto asi. Mm-hmm. Prišla nejaká ešte otázka, divácka, nech sa páči. Áno, presne tak. Máme tu ešte jednu otázočku od Ľudmily Bobuskej a pýta sa, čo je to smrteľný hriech? Spasí hospody. Ja neodpovedám teraz.
Otec, smrteľný hriech vysvetľuje otec Justín Popovič, svätý Justín Popovič, ktorý to vysvetľuje pri výklade slov apoštola Jana, ktorý hovorí, že existujú hriechy, ktoré vedú k smrti človeka a existujú hriechy, ktoré ho neprivedú k smrti. No a tam svätý Justín vysvetľuje teraz, o aké hriechy ide, tak vysvetľuje, že my nikdy nemôžeme povedať, že tieto štyri hriechy človeka usmrtia a tieto 15 ho neusmrtia a teraz robí nejakú tabuľku, že tu sú tieto a tu sú iné. V žiadnom prípade on hovorí, že rozdiel medzi hriechom, ktorý človeka zabije a hriechom, ktorý ho nezabije, je v tom, že či človek z neho učinil pokanie. To znamená, smrteľný hriech je každý hriech, z ktorého človek neučiní pokanie. Ktorý koná vedome, dlhodobo a nikdy sa z neho nepokaja. A môže to byť kľudne aj prázdne slova. Čiže ak človek, ako hovorí aj Hristos, za každé prázdne slovo budeme súdení. To znamená, že aj prázdnoslovie nás môže úplne dostať do pekla, pokiaľ ho človek vykonáva vedome, dlhodobo a neučiní z neho nikdy pokanie. A naopak, ako hovorí Isus Hristos, mnoho neviestok a prostitútok a tak ďalej vás predbehne do nebeského kráľovstva a myslím si, že to isté platí aj o vrahoch, ako máme svätých vrahov, ktorí boli kedysi vrahmi a potom učinili pokanie a vošli do nebeského kráľovstva. Podľa, dokonca aj podľa Evanjelia zbojník, ktorého si spomínal otec Ľuboš a mnohí, mnohí ďalší, apoštol Pavol, mnohí ďalší, ktorí páchali veci s týmto súvisiace a nakoniec sa stali apoštolmi alebo inými svätými, pretože učinili pokanie. A tak vlastne to pokanie dokáže zmazať, odstrániť akýkoľvek hriech a priviesť človeka k duchovnému zdraviu, k spaseniu a všetky tie jeho hriechy natoľko oslabiť ich sílu, že človeka nezatratia aj nakoniec. Takže v tom je celá pointa, celá podstata smrteľný a nesmrteľný hriechov. Či človek z nich činil, alebo nečinil pokánie. Možno otcovia ešte niečo doplňa k tomu. Nie. Dobre, takže asi už nemáme ďalšie otázky však. Takže môžeme na záver poďakovať Bohu za dnešné stretnutie, poďakovať otcovi Ľubošovi, otcovi Nikolajovi za ich odpovede a poďakovať samozrejme technikom Aničke za pomoc pri moderovaní, poďakovať našim poslucháčom, divákom a sledovateľom za pozornosť aj za otázky. A chcem na záver poželať všetkým nám ďalší týždeň, aby bol Bohom požehnaný. V stredu budeme mať sviatok svätého apoštola Tomáša, ktorého život práve hovorí nám o potrebe viery a potrebe dobrej viery, lebo tá jeho viera bola nazvaná aj zloviriem, aj dobrom neviriem. Čiže bolo v nej niečo dobré, a to je všetko v bohoslužobných textoch. Bolo tam niečo veľmi dobré a bolo tam niečo aj veľmi zlé. Aj zlé bolo to, že pochyboval, dobre bolo to, že nechcel veriť každej hlúposti. Čiže bol opatrný a snažil sa veci si byť istý. Aby už to, čo verí, aby to bolo naozaj spasiteľné. Takže želám všetkým nám, aby sme naozaj rozmýšľali, v čo veríme, neverili hocičomu, skúmali po celý svoj život všetko, ako hovorí apoštol Pavol, všetko skúmajte, dobrého sa držte. Verím, že takto aj naši diváci prijali našu besedu. Nechceli sme nikoho uraziť, nikoho odsúdiť. Chceli sme hľadať pravdu, chceli sme porozmýšľať, porozpať o tom, v čom je pravda pravoslavia. Chceli sme skúmať vieru, ktorú máme, aby sme si boli istí, že je Božia, že je Kristova, že je spasiteľná, pretože sme o tom presvedčení. Tak prajem všetkým, aby naša viera naozaj bola Božia, aby to bol dar Kristov, dar od Boha, aby nás oslobodil od hriechov a priviedol
k blaženosti a večnej radosti v Božom kráľovstve, daj Bože. Otec asi Ľuboš, ospodí. Asi tak sa mi vidí, že mladá čo na jazyku, že ešte možno... Nie, že amin. Amin. Tak. Dobre, takže všetko dobre, že vám. Pekný večer, s Bohom. Pekný večer. S Bohom.